Ahojte, na Slovensku. Chcel by som niečo rozprávať okolo pravdy. Ako ja sa pozerám na tieto veci a čo si myslím okolo toho. Myslím si, že by sme nemali nikdy odmietať pravdu v našom živote. Naša mysel môže nás viesť na ceste v živote. Ale naše pocity nám stále povedia pravdu. Akékoľvek pocity máte v živote, je pravda. To je spojené s Bohom. Okay? To je spojené s Bohom, ste spojení s Bohom a pocity vám stále povedia pravdu. Napríklad pravdu v tvojom manželstve, pravdu, kde pracujete, pravdu všade v živote okolo. Ak ignorujete pravdu, ak si nevšímate to, alebo poviete si, nie je to pravda. Ale pravda je, že to je pravda. A v tom prípade ignorujete pravdu. A keď ignorujete pravdu, tak tá negatívna energia, Boh má takú silnú energiu, že blokujete tú energiu s tou temnotou, alebo ignorujete tú pravdu. Výsledkom z toho sú bolesti hlavy, ste chorí z toho, nemáte toľko energie, nemôžete pohybovať sa rýchlejšie, pôjdete pomalšie. Nie ste šťastní v živote. Lebo ignorujete tú pravdu. Ľudia okolo vás požadujú viac a viac na vás, lebo ignorujete pravdu. Ak máte odvahu zlomiť tento cyklus od tejto temnoty, máte odvahu a prenasledovať svoje pocity, akékoľvek sú, dobré alebo zlé, tak pozvete tú silnú energiu od Boha, a keď Boh vám dá silnejšiu energiu a radosť v živote a nájdete správnych ľudí v svojom živote, správnu cestu v živote, správnu prácu v svojom živote. Áno, niekedy môže to sa zdať ťažké. Ja nájdem. Ale ak to máte odvahu to robiť, tak automaticky si odvábite nových ľudí v živote, lepšiu prácu, viac uspokojenejšie príbuzenstvo v živote, viac uspokojenejší život v tvojom živote si vábite. Že nasledovať pravdu je iba pre vaše požehnanie. Čokoľvek môže byť v živote, akékoľvek pocity máte, vám povedia pravdu. Mysel vám môže vás viesť a pocity vám stále povedia pravdu. Možno dnes ste šťastní. A možno zajtra. Niektorí ľudia na vás skočia. Každý pocit, ktorý máte v sebe, nejaký zlý pocit. A si môže, včera bol dobrý, alebo dobrá, alebo čokoľvek stalo v živote, OK. A dneska je to. Každá distribuujúca myšlienka, chcem povedať, každý distribuujúci pocit v živote je ako červené svetlo, ktoré vám ukazuje niečo nie je v poriadku.
nepotešiteľná, to vysvetlím opäť. Nepotešiteľné pocity je to iba na vašu ochranu. Musíte hneď si všimnúť tieto pocity a urobiť nejaké urovnania. No. Stále, keď odmietate svoju pravdu, odmietate časť od seba. Pravdu od seba. OK? Ak osvietite dobré a zlé pocity, dostanete od Boha silnejšiu energiu a v tom páde môžete rýchlejšie sa pohybovať, viac ste zdravší, lepšiu máte. No. Ak stále hovoríte pravdu, stále nasledujete pravdu, tak pozývate viac šťastia do svojho života. Okay. Viac môžete vybrovať v živote. Viac ste šťastnejší viac. Pretože že pravda je veľmi dôležitá. A iba pravda môžete objaviť tú pravdu vo svojich pocitoch. Pocity vám stále povedia. Pravdu. A mysl vás môže viesť. Dneska to viete. No. Ja som predtým mal veľa problémov, ale som objavil, to čo poznám, čo hovorím, to som objavil. Predtým som mal veľké problémy, lebo veľakrát som si nevšimol tú pravdu. A mal som problémy predtým. Že pravda je veľmi dôležitá v živote. To by som ešte mohol povedať okolo toho. A nie si nejaký šťastný v živote, alebo niečo. Ja nechcem tu povedať, aby ste sa robili nejaké zmeny, radikálne zmeny, alebo keď ste šťastní, tak nie je problém, OK? Ale chcem povedať to, že ak chcete vážne byť šťastní, by ste si dali pravdu. OK. A ako som povedal, iba pocitivo môže vám povedať pravdu. Aby ste nemali to ignorovať v svojom živote. Bo to je pravda. Čokoľvek to je pravda. Pocitovo. Ak nie ste šťastní v práci alebo niečo, musíte byť lepšie, byť slobodný. Prelomte tú bariéru od tejto temnoty. To automaticky budete vábiť viac pozitívnych ľudí v živote, pozitívnejšiu prácu v živote. A tým pádom zlomíte tento cyklus od tejto temnoty a pôjdete direkciou, kde je svetlo a viac nájdete väčšie šťastie v živote. A toto chcem povedať. Takže toľko, no. Dúfam, že som vám pomohol nejako. Máte odvahu nasledovať pravdu,
tak oni vtedy ešte skutočne získať šťastie. Čau.